19. november 2018, s otcom som došiel do Španskej Štiavnice na preliečenie dvojtyžňové. Mal trošku času, lebo ešte tu nie je, takže to je príbeh taký smutný, že sme tu, ale miesto je naozaj krásne, Kalvária, Banská Štiavnica, čiže takto sa ide od Banskej Belej, od Hronskej doliny a určite vidia aj naše kopčeky tam, celkom dobre. To si dáme na samostatnú analýzu a od Teska alebo od nemocnice to bolo nejakých asi 845 metrov vzdušných, ale takže nebolo to až také náročné, ale toto to stojí za to naozaj. Takže Banská Štiavnica oproti nám, teraz tam Glanzenberg, alebo Glanzberg, neviem, taký pokus o zámok tam niekedy stávali a sú také ruiny, dá sa to tam pozrieť, je to nádherné, dá sa povedať, že potom tam máme Paradise oproti nám presne, raj, no a vedľa je Tanát, tie ďalšie veci ani nepoznám, takže ťažko mi to nejako identifikovať, čiže Glanzenberg, Paradise, Tanát, to je naozaj veľmi, veľmi dobrý pohľad na Banskú Štiavnicu, na centrum, na historické centrum. Takže takto asi to tu vyzerá, to si musíme aj pofotiť samozrejme. A tam samozrejme Sitno vidíme, Sitno s vežou. Takto si to pozrieme, si to ešte aj exteriér. Takže Kalvária nad Moskvu výšku zistím, doplniť do názvu mailu, názvu videa. Takže pondelok ráno 19. novembra. Ďaká Pánu Bohu som zase dostal a naozaj to kresťanské miesto. Tu určite veľa ľudí, tu bolo veľa investícií. Tam je nemocnica, do ktorej asi príde môj otec za pár minút. Takže to pohľad na taký juhovýchod Banskej Štiavnice. No a samozrejme stále Sitno. Pozrieme sa, ako to vyzerá, tak smerom na východ, čistý východ. Tie dedinky tam to naozaj vôbec, ale vôbec nepoznám, takže je to námet na putovanie našim banskobystrickým krajom. Vyzerá tam celkom veľká dedinka, ale netuším, čo by to mohlo byť. Takže tieto niektoré miesta mi chýbajú na mojej mape turistiky. Nebol som ani v Antole, ani v Banskom Studenci, takže možno pri návštevách ďalších si to určite pozriem. Takže to, išiel som dookola tejto baziliky alebo stavby Kalvárie. Stúbená veža je len na vlastné riziko, ale to bude určite zamknuté, o tom nepochybujem. Takže ešte raz pohľad z tejto strany od Kozlinca, od Banskej Belej, tam by kde si mal byť podhorie. No a tie známe kopčeky, ktoré som už pomenoval.